Na základnej škole Ivana Bukovčana mali cez víkend brigádu. Počet dobrovoľníkov, ktorí prišli skrášliť okolie školy, bol však limitovaný. V minulých rokoch sa okolie školy Ivana Bukovčana hemžilo počas brigády rodičmi a deťmi. Tento rok sa brigáda, ktorú vedenie školy zorganizovalo v spolupráci s nadáciou Volkswagen Slovakia, niesla v duchu protiepidemických opatrení. Pri úprave školy pracovali dobrovoľníci v malých rodinných skupinách. My sme mali naplánovanú stretnutie rodičov, pretože areál, ktorý tu máme, je dosť veľký a rodičia sú ochotní aj zobrať svoje ratolesti a trošku nám pomôcť. Pri tom, že máme dodržiavať a dodržiavame všetky opatrenia, ktoré akože predpísal alebo proste uverejnil Úrad verejného zdravotníctva. Nestretávame sa spoločne, ale sú to rodičia našich žiakov, naši žiaci, ktorí prišli vlastne pomôcť zveladiť tento areál. Sú rozdelení do asi 5 alebo 6 takých skupín. Sú to ucelené také rodiny, ktoré hravú listie, prípadne malujú také zábradlie, vytrhávajú burinu na skalke, zvelaďujú priestory, ktoré deti používajú v rámci školského klubu, nejaké tie bylinkové záhradky. Takže všetko robíme to, aby sme tým deťom trošku to tu spríjemnili, skrášili, a aby sa tu cítili dobre. My hrabeme listie, dostali sme úlohu, že tuto, takže sme to pohrabali. A kto všetko pomáha? Pomáham ja, manžel. Mala som byť posledná, že? A synovia dvaja. Aj najmenší, máme tu aj najmenšieho člena, skoro dvojročného. No a prečo ste sa rozhodli prísť pomôcť na brigádu? Tak my máme nadšeného prváčika, takže chcel ísť aj v sobotu do školy a teda trošku to zveladiť. Čo tu dnes robíte? No trošku upravujeme ten terén okolo školy, aby to tu bolo krajšie. A ste tu od začiatku, od rana? Áno, áno. Prišli sme trošku neskôr 9:10, ale začali sme hneď robiť, takže už to budeme takto aj hotové. A kto všetko pomáha? No celá rodina. No, máme 3 detičky a ja s mojou manželkou. Prečo ste sem dnes prišli? No chceli sme tu skrášliť školu. Teda okolie školy. A čo ste zatiaľ urobili? Zatiaľ sme túto skalku sme strihali bylinky a hľadáme teraz práve také pneumatiky na hranie. Budeme ich malovať, tie pneumatiky. A vy, dievčatá, ste čo dneska robili? Sme sa hrali na duchov. A teraz čo ideš odniesť? Tatovi kávu. Takže robíte im servis rodičom, ktorí pracujú? Uh-huh. A čo práve robíte? Teraz robíme tzv. Drenážnu jamu, kde bude odtekať voda, pretože tu na stála voda, keď chodili deti do školy, a boli mokré od tej vody. Čiže tu máme nachystané ešte náhradné veci. To sa omotá, založí sa tam, urobí sa tam drenáž a voda by mala utekať. Ja trhám rastlinky a ešte aj kopem. A baví ťa to? Mhm. Chcel si ísť na brigádu do školy? Áno. A koľkýkrát si na tejto brigáde? Už si bol niekedy predtým? Nie, len prvýkrát. Deti najviac oslovovalo maľovanie. Čo si prosím ťa robila? Malovala. A vidím, že to bude asi oranžová alebo červená farba. A čo? Oranžovo-červená. Oranžovo-červená. A čo si natierala? Na koleso. A ešte budeme natierať. A na čo bude do toho kolesa potom? To bude tam tak, že sa tam budú deti hrať. Aha. A ty sa tam budeš hrať? Áno, keď budem staršia. Malujeme také pneumatiky. Radi si ako malujeme a tí, čo chceli malovať, sem prišli. Máme príležitosť si dobre zamalovať, môžeme tu veľa spraviť tých pneumatik, veľa tu použijeme fantázie a potom sa nám môže vydariť aj na takých výtvar na iných. Veľa môžeme vymýšľať potom. Bude to aj nádherne, že to bude výrazné, lebo z minulých rokov to je ošuchané. Tešili ste sa na túto brigádu? Ja strašne, aj keď sme trošku meškali.
Aj my sme sa veľmi tešili, my sme prišli skoro tak ako druhý. Už si predtým bola na takéto brigáde? Hej, 2 roky už. Dnes sa mi v rámci brigády podarilo parádne sa zababrať, natrieť zo pár pneumatik, podarilo sa mi nechať deti asi 2 sekundy bez dozoru, takže máme výražkovú pneumatiku, ale je krásna. Pôvodne pneumatiky slúžili ako dekorácia, mali sme tu kvetinkovú záhradku. Deti si z toho vyrobili trampolínu, takže už to necháme vo funkcii nejakej detskej hry. A ostatné fungujú na hranie. Niektorí sa riadili príslovím, dvakrát meraj a raz reš. Rozmýšľame, keď to má byť farebné, ako to z vnútornej strany natreme tak, aby sme sa pritom nezašpinili moc. Na čo ste prišli? Ešte zatiaľ na nič. Dokedy máte čas? No tak dneska to zvládneme, hádam. A ste tu prvýkrát na brigáde? Na brigáde prvýkrát, áno. A čo hovoríte na atmosféru? Výborná. A čo ste stihli urobiť? A tak zatiaľ sme to tu vyčistili trošku, niečo odstránili a už začíname konečne aj natierať. Je nás tu trošku menej, ale sme sa tak rozmiestnili, aby sme si navzájom nezavadzali a neprekážali, aby sme dodržali čosi, čo sa má. Ale zase treba aj urobiť niečo, čo sa má, tak sa snažíme. Aj keď počet dobrovoľníkov bol limitovaný, výsledok brigády si po víkende určite všetci všimli. To už bol posledný príspevok nášho magazínu. Teším sa na vás na budúce.